Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Pokračujeme v kapitole frázy na Duolinge. Prepáč mi. Affedersin. Güle güle. Güle güle baba. Güle güle. Affedersin, to sme už mali. Prepáčte. A güle güle je ahoj pri lúčení. Väčšinou to hovorí ten, kto zostáva. Znamená to niečo ako chod s úsmevom. Ale ako sme videli v tom videu, môžu to použiť aj obidvaja. Rica ederim. Rica ederim je odpoveď na ďakujem. Nie za čo. Güle güle, görüşürüz. Opäť tu máme naše güle güle. Takže dovidenia, uvidíme sa. Merhaba, günaydın. Pri stretnutí, merhaba, ahoj. A günaydın, dobré ráno. Blahoželám. Tebrik ederim. Ederim. Uvidíme sa. Görüşürüz. A nie za čo. Rica. Ederim. A sme na konci.